37 účastníkov, z toho 5 žien, plávajú o 20. krát v Piešťanoch takto kolektívne na čele s nestorom slovenského plávania a autožilectva Karolom Kevanom. A my sa zimy nebojíme, nemáme z nej strach. S odvahou si zaplávame v ľadových horách. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj. Vydržíš to, len sa nevzdávaj. Jak medvedia radové sa skrýho hráme, do vodičky studenej sa ponáhame. A vonku mrzne fúka vietor, my rúbeme rad. Otužilcov neodradí zima ani mráz. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj. Vydržíš to, len sa nevzdávaj. No tak plávaj, plávaj.